Krásne druhé ráno vám prajem. U nás prší, takže dneska budeme mať taký autičkový deň. Ideme teraz na raňajky a ozvem sa vám vlastne po raňajkách. Predchádzajúce video, tak ste videli celú tú horu a teraz tuto vidíme horu a tuto hora není. Eis, Matcha, Latte zu spät, mein Pilates, bisschen links, bisschen rechts. Bevor wir später im Stau stehen, fahren wir nach Barbolino oder nach Zise und dann am See entlang. Check. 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 Chceli sme sa pozrieť na vlakovú stanicu. Z tejto stanice niekam pôjdem v stredu, takže sa určite máte na čo, ja neviem rozprávať, určite sa máte na čo tešiť, lebo ja sa tam veľmi teším a teším sa tam od začiatku, odkedy sme sem prišli, takže to bude zábava na celý deň. Čo ideme pozrieť? Was gehen schauen? Kultur. Kultur. No, a tu vám ukazujem, jak tu všetci žerú. Genau. Va bene. Va bene. And it goes like this. We'll get in your car and you'll need to kiss me. We'll talk for hours and lie on the backseat. Norman? Maldito! Stupido! Spaghetti! Carbonara! Fritto, fritto! Everything changes. You won't reply, I'll go back to strangers. Ahojte, nehlásil som sa už potom po večeri vôbec. Dneska máme tiež posledný taký drink, posledný chill day. Sme tu s Aperolom. Malá vsúka. Budem veľmi rád, keď ma dáte sledovať, či je to na YouTube, že mi dáte odber, alebo na Instagrame follow. Ďakujem veľmi pekne a veľmi som rád, keď ma podporíte ďalej v tejto tvorbe. Pozeráme vlastne rozsvietené mesto. Skúsim vám to natočiť, neviem, či to budete vidieť a pokúsim sa vám to tu nejak zdokumentovať, aby ste videli, prečo sem chodíme už druhý večer. A zajtra ideme pri vodičku, takže sa trošku počvachcem a ostatné dni si nechám pre seba, aby ste boli prekvapení na ďalšie vlogy, ale bude to pre mňa taký zážitok, lebo som o tom veľmi dlho sníval, aby som išiel na to miesto a skúste mi napísať do komentu, že kde podľa vás idem. Som v Taliansku a tak skúste hádať, kam asi pôjdem. Tak vidíme sa zajtra. Čaute. Lights are flashing, music's loud. Let's all dance, join the crowd. The night is young, we feel alive. Party time, let's all jive. Night party.